je barbina, preč školou je horúco a dnešok len začína. Bufetárka Mária je svieža ako ľalia, tá slečna čo tam pracuje ma neskutočne rajcuje. Čekuje, profakt čavuje, schopný a nekapruje, uní potu kráľuje a lexika nehapruje. Nie som žiadna bukvica, nečaká ma pánlica, zo skúšky ty odchádzam vysmiatý jak opica. Skoko počko panuje, ale ňoším nepracujem, kamoši ma prezvonia a rýchlo z bytu pakujem. Spolu dáme pivčo a zahráme kalčo, ja nepatrím s páčom, vychutnávam barčo. Prešovská univerzita je môjmu srdcu najbližšia, zo všetkých škôl na okolí je úplne že najvyššia. Mass media sú v pohode, lepšie ak sedieť v robote, aj tak sme všetci mešúky a skončíme na podpore. Prešovská univerzita je pán. To čo bolo? To boli slangové slova. Tie nezatajujú prvotný význam slov. V študentskom slangu fungujú už dlhé roky slova ako zemák, vysvečko. Už od nepamäti. Nebolo by možné hovoriť o nejakých slovotvorných postupoch? Tak určite. Si vezmi také skracovanie slov, používanie osobitných prípon alebo dokonca ich kombinácia. To všetko v slovenskom jazyku fičí. Vypichni nejaký príklad, ne? Z tejto stránky sú typické napríklad bezva, senziak, senzi sensus, kamoš, profak alebo labák. Si zabil, ale tak by som sa ťa spýtal. Vyvíja sa ešte slang? Tak ten sa neustále vyvíja. V slangových slovách sa vždy snaží byť originálny. Nechýba miera expresivity, citovej zafarbenosti, aktualizácia výrazových prostriedkov. Raz mi dedo povedal, že som lomí drevo. Jak na to došiel? Je to pán! Zložil dve slova dokopy. Slangy totiž môžu vznikať aj zložením. Keď som bol na základke, dostával som guľe. Na výške ale letím. Kde je pes zakopaný? Na Prešovskej univerzite. Čekni si materiály docenta Ološtiaka alebo doktorky Mochňackej. Alebo túto špeciálnu slovenskú lexikolu od Pavela Ondrusa. Je to kniha Pán. Okrem iného sa v nej píše, že slangové slová mávajú prenesený význam. Na výške teda gulu nedostaneš, ale FX-ko schytáš jedna báseň. Tak to je aké drsné. A čo povieš na slovo fajn? Mne to nepríde veľmi slovenské. Tak určite. Je to tým, že mnohé slangy sa k nám dostali z cudzích jazykov, ba dokonca z iného slangu. To tvoje fajn má korene v nemčine. Môžem slangy používať aj oficiálne? Tak určite. Keď si textár, spisovateľ, príslušník záujmovej society, alebo deformátor slovenského jazyka, je toto práve orechové pre teba. Ale už dosť o slangu. Veď dnes hráme s Čechmi. Tu bude jaká slangovačka? To nemôžeme dať potom do toho, ne? Do finálu videa. Kamerujem. Tak tu prebieha veľmi ťažká produkcia momentálne. Že vítajte u nás v štúdiu v Bardejove, že budeme tu produkovať hit pre Mass Mediálku, že Mass Media Rocks. Prešovská univerzita je môjmu srdcu najbližšia, zo všetkých svojho na okolí je úplne že najvyššia. Pohoda. Prešovská univerzita je môjmu srdcu najbližšia, zo všetkých škôl na okolí je úplne že najvyššia. Cipana, nesmím zaťahovať tam. Prešovská univerzita je môjmu srdcu najbližšia, zo všetkých škôl na okolí je že mass media sú v pohode, lepšie ak sedieť v robote, aj tak sme všetci mešúky a skončíme na podpore. Aha. Čiže nahrávanie v štúdiu Tommy DSL Production, feedback, špecialita pre Prešovskú univerzitu, lexikológia. Prešovská univerzita je môjmu srdcu najbližšia, zo všetkých škôl na okolí je úplne že najvyššia. Mass media sú v pohode, lepšie ak sedieť v robote, aj tak sme všetci mešúky a skončíme na podpore. Aha. Dobrý. Idem to zarepovať, Peťo. Si dalek pán.